Výdrž stojke na rukách. Čo to je a ako sa tam prepracovať? Výdrž stojke na rukách je izometrické cvičenie, kedy neprekonávame žiadnu vzdialenosť, ale iba držíme v určitej pozícii. A ako sa tam dopracovať je cez progresie zo striežky, cez oporu pri stene. Najzákladnejšie cvičenie do výdrže v stojke na rukách je výdrž v striežke. Ako prvé si potrebuješ zarúbať tričko. Následne sa oprieš rukami o zem, zadok dvihneš čo najvyššie, snažíš sa chrbát napriamiť a hlavne nemáš hlavu takto, že pozeráš medzi ruky, ale pozeráš skôr na chodidla, aby celá váha bola čo najviac na rukách. A aktívne sa otlačaj od zeme a pozícia je hotová. Ďalšia progresia je v opore o stenu, kedy ruky budú na zemi a nohy budú opreté o stenu. Najprv budeme vo väčšej vzdialenosti, a väčšia progresia je, keď ideš bližšie k stene. Čiže oprieš ruky na zem, vykročíš na stenu, môžeš teraz pozerať medzi dlane, ale pozor, nie takto, veľmi zľahka, snaž sa napriamiť chrbticu a dýchať do brucha. Ďalšia progresia je už v samotnej stojke, čelom k stene, tu nemám opreté kolena, iba prsty, pevný zadok a aktívne sa vytlačaj zo zeme. Naspäť zídeš takto kontrolovane alebo kľudne do strany. Pozor na nábytok, ktorý je na okolí a bude to v poriadku. Toto cvičenie spočíva v izometrii, čiže vo výdrži. Je dôležité udržať sa tam aspoň nejakých 15 sekúnd, aby to malo zmysel a potom sa posunúť k ďalšej progresii. Veľmi dôležité je nevytláčať sa takýmto spôsobom, ale využiť chrbtové svaly a cez ne aktívne vytlačiť hore a spevniť celé telo. Ak ti toto cvičenie nepôjde, alebo s ním budeš mať nejaký problém, nechaj nám komentár a v niektorom z ďalších videí ti ukážeme, ako tento problém vyriešiť. Nezabudni nás sledovať, odoberať a cvič poriadne, lebo si ťa nájdem.